Hurá! No, tak ešte rozlúčka s morom. Čau, moro. Ešte uvidíme možno po ceste. Tebe, čo si ani nevošla, Jordi. Otvore. Vyzerá, že budeš mi more chýbať najviac na svete. A aj to, že nepošla. No. Ešte ideme po mimo Čier. Lebo to nepozná túto cestu, to je súkromná, vieš. No, dobre. Kde sa otvára brána? Nič to nevidno, zajde. Čak ono najprv to posiela doprava, lebo to by sa nemalo. Tak. Čo? Ideme rýchlo, iba 5. Kaktusy si videla? No tu je more naľavo, môžete povedať ešte. Aj lodka tam niekde. Včera sme tam plávali, Didi. Jo? Včera bola celkom dobrá voda. Dneska, keď je kľudná, tá asi bola teplejšia už. A tak. Sa nevyskočil článok, že keď chcete ísť do Chorvátska, chodte teraz v auguste. Tam bude neskutočne. Aj horieť bude. Aj bude horieť asi. Však aj Grécko bude horieť. Pustím. Teba vylatová mody. Hore mŕtvého. Kapolágoš. Čože? Apolágoš. Hej, až 5 kilometrov po tejto trase. A potom rovno? Potom ti poviem. Vybrala. A? Možno tam znovu natvárať. Ináč strašne zlaté tetky boli na pumpe, taká asi mama s dcerou. Veľmi milá. Dobre mi odporúčila. Dobre, som išiel. Stiahla aj do toho Google peňaženky, či ne? Však akože mala by na internet, vieš. Asi lepšie, ak tu možno nebudeš mať ani.
sa vpravo. To som bol tankovať na tom zelené. Odbočte vpravo. A taká teta, taká stará siva dcera, to sa nám tá kozmačiak mi je taká tučná. Ale taká strašne zlatá. Ma to tak milo potešilo, že také, že dve ženy obsluhujú pumpu. Tak úplne také, že wow. Ďalšia tejka. Taká malá písma. Malo. Pred vami je nahlásený nebezpečný výtlk. Čo si chcela teda?
Jak tancujú Na dievčatá. kruhovom objazde použite tretí výjazd. Jak skakali a čo? Okolo mláky. Okolo mláky. To je... Myslíš, hej, srdce moje? Áno, hej. 26 Či to je km. len mi daj. Áno. 20 km už si budeš Hej. jaliť to potom. Tu sme už išli. A snáď nevychytáme cestu nazad, kvíc. Teraz na to isté. Helenine oči sa volajú Daj? Daj mi? To druhá. To je tá druhá pesnička, som vás daj mi. Normálne mi nenašla na Spotify. Len mi daj. Toto je sklad, tam je dievčatá. Udež iba, že daj a potvrdíš. Mami, to v Prešove, tam čo sú tie zábrany, tak tam to robí. V parku myslíš, pri fontáne. Áno, tam to. Nováka. Áno. Si Neptunovú postavu. Tam to robí. No nenájde mi Daj. Že keby to dali hneď zo Spotify. Ešte iné pesničky mi našla. Tam nejaký domček. Ale tam si nosiť na kondicionálne. Si rozmyslíš, čo si kúpiš. Zvieratkové keksiky. Janka, tu máš vodu na cestu. Neviem, čo to je, len ochot. Nebudú spievať, lebo nie je taká pesnička. Musíme cez break pustiť, keby to chceli. Alebo sa to volá ináč. Ako sa to volá, daj mi. A mne sa zdá. Alebo len mi daj. Nie, nie.
otázky. Hej. Tam sú veterné mlyny? Sú, no. To nepohne. Mlyny hore na kopcu, ale že nič. To je rozlišavo. Ten sa hýbe. Aj mesiaček je nad nimi. Vidíš? A ja som si to úplne nenašiel. Ďalší leňoko. Kiloňoko? Kiloňoko? Keksiky podám. Aha. No tam išlo auto, čo tam klikalo, klikačka, vieš. Mesiačik vidíte? Dnes vyšlo také teplo, že vnútri všetkým teplo. Čo praví vnútorný hlas? Že zajtra je to zás. Tak cíčiková kúša, čo som to zase skúša. Len im budlo veriť, čo tam nikto neverí. Teplo je pak odraz, od som gazdný odraz. Presne ako vravíš. Zanechali koža, pomarančov zhuby, na stene tiene. Indiánov zhuby, plagát z burzy, metal hero a peračný. Požváraný pero, že si smelé akože halo, sex nevinný. V časopise Bravo dobre Čo? kapely, Vodu? ešte staré. Na to si odložila, nie? Iba celkom malé, celé leto, nad nami letí modré vlny a slnko svieti, čas je len biela stránka a ďalší Za čo mám padať? plavka, celé leto, nad nami letí modré vlny a slnko svieti, čas je len biela stránka a ďalší deň. Ešte keksik. Janka, není ti zle? Hej. Budeš kakať na letisku ešte. Pretože som rád, dlhý, pomalý, čakali sme ticho, čo dnes dostali. Verili sme, že raz príde metro a nám bezpečí. Ale vy, neviem. Prezradiť mi, kedy bývaš doma, len tvoje vlasy, malej vôňu mora. Tu je to. Hej, to bolo dosť ďaleko na teba. Ideme 23 minút na robe. Nad nami letí modré vlny a slnko v sieti.
na 30 hodín. 13, 15. 11, keď tam budeme, tak to je poriadne. To ešte asi to počkám, keď dojde. Poďme spolu ešte na tú poštu skočiť. Alebo skočíme. Našiel som tam 3 okoliny. Aj po ceste teraz, keď pojeme, to bude jedna zachádzka, možno 5 km. Žirafu máš. Neviem, čo mi robí žirafa. Dve malé blchy vošli do sprchy. Tá božia blcha neví, čo je sprcha. Myslela si, že je sprcha telefón. Otočila kohútikom, kričí haló. Čo? Klanec je Mesiac, áno. už nie je v sprche. A žiadna škoda, spláchla ju voda. Nemala si myslieť taká hlúpaňa, že je sprcha telefón, čo vyzváňa. Tej druhej blche slobno bolo sprche. Spláchla sa za ňou, za tou jeho paňou. Tak sa šťastne blchy kopu v kanáli. Z hygienických dôvodov by nemali. Ale tie blchy smejú sa chichy. Plavia sa spolu kanálom dolu. Už sa tešia, že až prídu do centra. Pôjdu niekam do baru sa prevetrať. Tancuje blcha a celý hrňucha. Už to spoznali, že boli v kanáli. Čašník na ne kričí, že okamžite choďte rovno do sprchy, veď smrdíte. A preto len malé blchy došli do sprchy. Tá božia blcha nevie, čo je sprcha. Myslela si, že je sprcha telefón. Otočila kohútikom, kričí haló. Máme pár. Máme pár. A po Miro Jaroš a potom Miro Jaroš ešte Robert Julian. Disco pre deti, obrana do večera.
Vôbec nepamätám, sme to nešli. Ešte potom je taký ten cash. Hej. A zajtra bude zas. Aj na poštu, a možno aj na Salesera. Ktorý sám sa potom. No neviem, či to. Ale pozri. Potom. Mám to v ruksaku. Ešte drobné, by som si mal vedieť rozmeniť. No. Duhalka. Tak koľko to je 22,5? Pozor na nás dáva, Tam bolo vodiči 27. aj chodci. Je to veľká sláva, nesadne si hoci. Možno prekážať. No, 22,5. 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 22
Nemáš čo? Neviem. Po 300 metroch. Držte sa vľavo. A nie pani, to je. Hej, ideme tady, už ja som si to jedinku už na to pamätal. Po 200 metroch. Odbočte vpravo. Nepozerám sa, kde je Nikola. Neotáčam sa. Pred vami je zníženie rýchlosti. To už sme takto na diaľnici. Asi nemusím na diaľnici. Nie z cesty, ale je výklad. Koľko? Ešte? Neviem. Alebo už prichádza. Jajstvečka? Co to znamená? Po 1 kilometri. Dáš si Odbočte ešte vľavo na Alfa 7 väčší než Dáš si Kalamáta ešte v čierne Stráte. obleky, ideš? Do istovky. Pred vami sú ostré zákruty. Odbočte vľavo. Stoď v kivníku. Vysvetia, ako mám niečo. Gdzie polityka, Zuzulka, była sobie na worniczku, gdzie Marysioszowiczku, była sobie na worniczku, gdzie Marysioszowiczku, Kukuryczka lekła, ale raz opreskoczy raszo, ten nie ma, to samotnie orezaniec, ten nie może iść na taniec, to samotnie orezaniec, ten nie może iść na taniec. Však keď treba na vecku, tak kričeš, keď sme dostali. Keď sa som vás nervá, skúria, keď ti nehodne zdá.
Očko boli. Ako padáš do koší. Aj sa vykrasíš. Máš slepiča. No máme my slepiča. Neviem. Hola. Здравствуй. Здравствуй. Hello. Hello. Ciao. Ciao. Hallo. Hallo. Ito. Ni hao. Salut. Salut. Ahoj slnko, ahoj tráva, ahoj chrobáči. Ahoj. Deň je krásny, takže hádam, nik sa nevračí. Prišla so mnou dobrá správa, však najvyšší čas. Starý to smiech rozdáva, tak sa býva. Ahoj, dobrý deň, každý deň, na čo ako sa máte. Dobrý deň, každý deň, ďakujem vám. Dobrý deň, každý deň, no dobre vyzeráte. Dobrý deň, dobrý, želám aj vám. Ahoj, ahoj. Ahoj, ahoj. Ahoj, ahoj. Ahoj, ahoj. Ahoj, ešte si mám krásy. Ahoj, ahoj. Ahoj, ahoj. Ahoj, Lekto, ahoj, Stefan, ahoj, Kováči. Objímanie, pustík ma tak málo stačí. Nech si mladý, jak si starý, len ma ľudí rád. Pozdrav a úsmev na tvári. Zostali to spektrum. Každý deň snad sa nepodávať. Dobrý deň, každý deň, nezvoň do nás. Dobrý deň, každý deň, no dobre vyzerať. Dobrý deň, dobrý, želám aj vám. Ahoj, ahoj. Ahoj, ahoj. Ahoj, ahoj. Ahoj. No to prejde. Podľa mňa je psychika v veľkej časti veci. Ale tam môže byť aj nereálne zase. Mne sa nadýchali. Oni podľa mňa už ani nekakajú, ani bakteriálne, že prenosné. Teraz, no však Neviem, no. tam bolo, že aj 7 dní, že som, no asi to bolo 3 až 7, či 5 až 7, že? Hej, dobrý deň, každý deň, tak čo ako sa máte. Dobrý deň, každý deň, ďakujem vám. Dobrý deň, každý deň, jo dobre vyzeráte. Dobrý deň, dobrý, želám aj vám. Ahoj, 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 Mami, predtým som dala krokodíla a teraz to isté. Ale Aj sami ty. Ďakujem. Máme čo máš, dobre okusy. Ahoj, ahoj. Ahoj, ahoj. Ahoj, ahoj. Ahoj, ahoj. Ahoj, ahoj. Ahoj, ahoj. Nemám krokodíla. Uč nie. Budeme spievať Prince. Jednorožec nie je sám, každý z nás do sebe má. Vždy, keď chceš, tak tebe priletí. Jednorožec nie je sám, veď aj ty ho v sebe máš. Usmej sa a zatancuj si s ním. Všemožný zviera, čo na planéte máme. Rýchlejší bieh, či chváčiky správne. Ja viem ešte vyššie. Čo? Obrov, Super, no, to Jednorož to
Pred vami je zníženie rýchlosti. Hi, which card please? Thank you, bye. Keď potom ešte bral film okolo Mareže ešte včera večer. Máme tam aj vás kilometra. Svoje lekárničky. Je tam aj obúfleš, aj rozkávnu sektor Mexiku. No, fajne na východ, že by som takto mal ten vyhľadal. Ja som si tie šrobky nepre... Gracias.
Pred vami je zníženie rýchlosti. Trošku cítim, že klapa bola v tomto, neviem, či to sa komada jak nezjazdila. Asi si prehodím zadne dopredu. A preto dozadu už to zamieta. Taká nejaká, to je jedna. Spíš? Ne. Spíš? Ne. A to nenapadlo, ale Spíš? však ja pôjdem si potom olej meniť takedy. Keď sa vrátim, bude treba. Ja to spravím. Treba, že keď chcem kúpiť novú celú. No a dozadu môže ísť, to je taká šetrka. Zadu to nevadí, keď nemáme 4 krste. No asi sa keď zjazdila, to tak cítim. Teraz to necítim. Idem tu pomalšie. Možno, že aj to pozolko to je. Teraz vôbec nechám nič. Ale jak som išiel do 130 na tempomáte a jemne to zakúšli, tak to jak to sfúkovalo, ono to zrejme trošku tiež klepalo, ako aspoň to tak má. No ja som to proste necítil, ako asi postupne sfúčovalo. Teraz to aj necítim, no ale to bola cesta. No, počúvaj ma, môj zlatý, prestan ma strašiť. Bože, čo si ja. Nesmíčka sa majiera, skrývanie to viera, vysím hore nohami, okrídle bez viera. Auto tam je kedy? Policajti. Nočný páči, s kamoškami sobami, v noci sa mi páči. Ty si vypadá. Nechaj mi vidieť, nechaj sa gladiera, skrývanie to viera, Tak to ide 122, tak snáď pohode. Alebo počkaj. Nie. Ale páči sa mi, že policajti v každej krajine rovnakí. Tu na vtedníku a tam bolo dole koncov, že keď sa rozbehneš, to samo sa diel sa rozbehne rýchlo. Nechce zle? Stojíme? Dobre, stojíme. Tak krič. Ešte sme tu.
No, by si zdať hneď podľa mňa. Ja má to skoro stresu, ale No uvidím, či pôjde dať. ja, že sa rozplačíš, takže mala kričia už skôr. Máme času kopec, takže Máme, stíhame. pri neho sa pojeme spolu. A teda auto. Nie, ja idem nedať. Ideš? Hej. Ale keď si dáš smejku a čierne uhlie, nemá sa to naraz. Aby si znal dáš čierne uhlie hneď, to by malo byť na vrchoviekov. A potom po hodine smejku. Alebo ten oný, ten čo mňa Pred zapiekol. vami je zníženie rýchlosti. No. Ale bude tu za chvíľu také vecko podľa mňa. Hej. Keď to kolové, betonové. Blížite sa k mýtnej bráne. Hello, with card. Thank you, bye. Dva kilometre, myslím, že to bude ono. Pozrieme. Keď má tam napísané, že keď je aj vecko. To je nič. Tam to bolo, že 2 kilometre, to čo bolo tam hneď. Ďalšia druhá. A nie to asi to neviem, viac. Pred vami je zníženie rýchlosti. To je tam bez vecka. Je napísané, kde je. Aj vecek. Pohode za chvíľu podľa mňa. Pohoda, dám sa, idem rýchlejšie. Nie.
Áno. Viedla tvoju. Bublinky, milujeme bublinky. Milujeme bublinky. Bublinky, šaty samé bublinky. Šaty samé bublinky. Milujeme bublinky. Milujeme bublinky. Ideme tým mostom. Most. Už sme, no. No, riadna výška, čo? Kaja. Kaja je divné, co? Iba 200 metrov, ale to je asi iba pečko. Co, to z tejto strany nie sú. Rodiče sú z práce, unavení, deti kričia na to, je čas zmeniť dvere. Som mal pocit, že cestou tam, že všade boli tie lajdeckové. O všetko sa radí, postaráme, ojku sú pláže, zážitky samé. Na hoteli máme bazén veľký, je oveľa väčší než Každý máš ktoré začne obľúbené radšej. Lebo? Neviem. keď sme všetci spolu, to nám stačí. Moja konverzácia. Čože? Že moja konverzácia. Tých 16 hodín. Ja ináč neviem, si to všimla, ale ja neviem viesť konverzáciu. Že ja buď počúvam, keď mi niekto hovorí, ja to trochukrát počúvam. Ako kedy, no ale viem to nenapočúvať. Alebo potom, keď sa ma niekto spýta, tak ja porozprávam a tam to končí. Že ja neviem viesť konverzáciu, že a ty, a tamto, a jak. Ja to musím neviem. Spolu večer si dáme party, večer ešte čaká, zapínaj aj ty. Tancuj s nami bez dohody. Čo sa stalo? Ti spadlo? Či čo sa stalo? Čo sa stalo? Papaj Vlátik, čo je? Nie si hladná? Však môžeš dať Jankoš, keď si neprosíš. Už si neprosíš? Už si neprosíš? Dobre. Nemusíš papať, keď si neprosíš. Janka, ty si pýtala po dve. Ty si pýtala, že po dve. Už sa Pika asi nechcela modliť. Nie, si mi povedala, že keď ti podávam pred 15 letami, ti mám stále podávať dve už. A nepočula som, že mám prestať od nikoho. Chceš sa napiť?
si mala povedať, že už nemám podávať dve, že sa by si už neprosí. Vyzerá ako labut a jazdie. To je polma, ale on píše, že je vecko. Je tam? Že už možno vydrží. Že by sme už tu? No. A nejdeme spolu asi na poštu. Tak, jak chceš vlastne. Ja som myslel, že to ešte ďaleko. Pôjdeme ešte tu. Zabijeme čas. Trošku. No, Budeme dlho v čare. môžeme ísť ešte na poštu spolu. Či ne? To zastalo. Zostajem. 4 km po 5. Zrátaj prsty na ruke. V tom smere tyhle 4 som videl také. A v tom to nie je. Dúfam, že z tých čísel nemáš veľký mix. Sedmička je 7, 7, 7, 7. K snehu rieke patrí trpaslíkov 7. Osmička je 8, Je ako snehu jak náš zimný kamarát. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Počítať už viem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, To je elektrocentrál, ako to dalo. Deviatka je naj. Ako sa dnes máš? Ja si to toto. je sa ten. To číslo predsa viem. Hurá! 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Počítať už viem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Počítať už viem. A v prírode tíško, aby sme nezhodili zvieratka. A hlavne Katka, pozrite, to je krčík. Jeho domček. Áno, Krtko žije pod zemi. A keď dúpeme, tak mu to duní rovno na hlavu. To máš šťastie, Naša že u nás nežije napríklad taký Ale žije v našej pesničke. Dobrý dob. Foodpark. Asi papať nedá. A tam pumpa je vzadu. Ovecko. Však on zastal. A ovecko, však stade sa asi vchádza. Držte sa vpravo. Idem na vecko, babi, prídem o chvíľu, dobre? Dobre. Tíško, Katko sa nezobudil. Nie. To máme šťastie. Vyhodíš toto, prosím? Či není kúkaš nikde? Na vecku asi len. Aj. No, len teraz 3 hodiny, ale počkaj, ako teraz. 2 hodiny na letisku, a 2,5 hodiny letie, no. Tak ale na letisku sa ešte Je tiež aj vecko na nahajzol. letisku. Odbočte vpravo. Asi bola na pumpe na vecko, či to? Tu nás som, to bolo tak v strede, to som musela prejsť celé to food, ten obchodík. A potom medzi pumpou a obchodíkom boli vecka. Pamätáš, ako na letisku
Sabínu testovali na drogy. Čo to prechádzali? Hej. A keď pozerali, či tam je všude dynamitu alebo okolo pištoľka do... No. Ešte jeden. Ešte idem mimo diaľnice. Čo? Ešte jedna brána je. Rovno na ucho. Hej. To je 7 hodín, alebo 8, neviem. Bude dneska veľmi dlho na tom aute šoferovať. A my budeme zase veľa cestovať. A my sme mali byť skôr doma, jak táto na obytku. Takže doma... Sice vlastne ešte pred Stávku pôjdu doma skôr, hej. No, tam sa posúva čas a o 2:30 máme výlet, vtedy budeš mať 3:30 tu. A Čo ešte na ním 5 eur, možno budeme ešte. a ešte hodina prídeme. No tak rátam, že 5 hodín tvojho času, o 5. Tvojho času potom by sme mali 7,5 doraziť. hodiny, alebo tak. No, 7:40 už. A keď vyrazím teraz o 12:30, o 8. hej. Blížite sa k mýtnej bráne. Asi nebolo kedy. No, Ale že normálne, hej. hej. No to trezromy podľa mňa. Cestovná horúčka. Len snad sa to nepretaví až do plného prúferu. Si dajú pesničku, že No. Mami, No. ja nosím solení plať. Oni majú také krabičky, im ich to zoskenuje a idú ďalej, vieš. Nemusia platiť, oni im to zberie z takého stroja, čo musia mať v aute. Ich to sníma a idú ďalej. Hello, with card please. Thank you, bye. Môžeme takú dobrú, ktorá sedia v budke, ty no. To sú čajky platia, vláko. A ty? Ja som zdeprivovaný za nich. Však si vravel, že by si chcel mať také oblokovanie, vyvolávať s ľuďmi a Ale to je tak, že by si každý deň sa tu hádaš s takým repertoárom. Ale neviem, možno, že by som to vládol. Asi nevystalo predmo, ale že máš dobrú náladu, že ráno je 10:51 a však good morning, tu Švéci slnko, ty vole, fotke 29,5 stupňa, uzavretý v budke 2x1 meter. Wow.
Ale môže byť, že tam všetci spúkaš film a vyšuješ. No. Vtákom? Nie, Zlatko, to je značka Nestle, že to je vtáčik a hniezdo. To nie je pre vtákov. Nechutí ti, lebo tam sú aj ovsené vločky, ale schválne som ti dala s ovsenými vločkami, nech ti zahustí kako. Skúsim si tu pohľadať, ako konečne známky a už v tomto motore nájdem Saloniky box tam, keď ja som rovno v to parkovisko, čo som si našiel, to je rovno na mestskom úrade v Štebie, takže tam by mohol byť tak, kde pošta Lukovi. A možno, že aj pošta bude otvorená cez víkend. Nebude. V Kalamate asi by som chcel, a tam je sneh. Tu je 29,5 a tam sneh. Ešte ti pozriem to zaparkujeme. Čo pozrieš? To oko. Ja aj ešte lepšie teraz. Ale že tam nič není. Mohol by tak sa znieť tak. Teraz si potom vyberiem taký. Asi som si ho včera vydažil, asi tam bolo nejaká minulá. Máš poček, môžeš. Použite pravý výjazd na S18B Číny, Špílos, Nesenie letisko, Pilos, Nesenie. To je správne, keď chodíš. Takže hej. Takže ešte máme času. Tak hej, tak je to asi Kalamatské, asi tu není viacej, nie? Asi nie. Pilo sa asi volá to letisko, je to Švechacová letisko, nie? Dievčatá, za 5 minút sme na letisku. No, v pohode. Použite pravý výjazd. Držte za pravý. Asi tiež je. Ide, môžeš vyhodiť. Asi nie, vyzerá, že tam sám. Asi nejde na letisko. Na benzíne není ti zle? Nie? Kým odídete, neviem, či ja opustím telefóny vôbec. Áno? A keď budem dospelá, buď tak prestať policajtou, alebo kosmonautskou, alebo letuškou. Dobre, bobáčik môj. Tam už vidím lietadlo. Čo, nejaké lieta? Čaká. Na inom objazde použite prvý výjazd. Palác Nestor. Idem si pozrieť Nestorov palác. Pozri sa.
normálne na parkovisku dostať. Podplatím potom. Čo? Smiešek z toho letiska. To je asi celá táto ľudka. Hej. Sme to prešli 2 hodiny dopredu. Fúha. Ani v Sýčete. Fú. Parkuješ. Hej. Tak vidíš, jak tu stoja. Ha. Co No, robíš? asi nás len vyhodíš. To tu chod na ľavo, za tú vodku. Toto tu je pre zamestnancov ináč. Ale sa na to, ty Čo sú. na to? No, bude to tu zábavné. Full of activities. Ideš sa pozrieť, no? Idem, čo idem povedať, či nemajú tam ísť. Mám ti pozrieť to očko? Nemusíš.